tlačíme. Máme tady poslední, nebo ne poslední, ale rozhodně cílovou rovinku a už jsme skoro tady. Teď účastníci prosím aplauz. We're from all the nations. Globe, doing investigations. Globe, water, soil and air. Globe, we measure and compare to save the globe and give us hope. Yeah, that is Globe. Globe, we're looking for the facts. Globe, to share them with our contacts. Globe, gonna make sure today. Globe, this world will be okay. Let's save the globe and give us hope. Yeah, that's Globe. Pomalej, žádnej zpěv. Takže vraciame sa domov z Globe Games a chceme počuť, ako sa vám to páčilo. No, čaute ľudia, mne sa tu fest dobre páčilo, lebo mali sme krásny program. Prvý deň sme mali uvítacie konanie, boli sme v Smetanovom dome, tam nám spievali z tej organizátorskej školy. Druhý deň sme mali terénnu hru v lese, museli sme chodiť po jednotlivých stanovišťach a objavovať krásu prírody. Ďalší deň sme mali obhajobu a prezentáciu. Páčila sa im najmä slovenčina a obsah našej prezentácie a krásne grafy nám chválili a obsah tej prezentácie. Takže bolo super. Áno. Radka? Že mi sa to veľmi páčilo, je fajn, počí nám vyšlo aj počasie. Mali sme veľmi pekný program a dosť sme toho stihli aj povystrájať. Janka? Čaute, čaute. Mne sa cesta dopadla výborne, sa mi tu páčilo, skvelý program, všetko ostatné a naučili sme sa základnú vetu. Vendu, že k nemu. Čaute, mne sa to veľmi páčilo, bolo tu príjemne, celkom nám vyšlo aj počasie, program bol úžasný a varia tu dobre celkom. Jak vo smite. Hej, čaute, všetko tu bolo skvelé, najviac sa mi páčila asi tá terénna hra a ubytovanie bolo tiež super. Čaute, bolo tu fest, úplne super, úplne kopu zažitkov máme a terénna hra asi najlepšia bola. Dobre, takže prídeme aj o rok? Ja!